Ahojte, vítam vás pri prvom videu na kanáli Svet štvorkoliek. Ako som vám slúbil, dnes si ukážeme moju Kawasaki Prairie 700. Kawasaki Prairie 700 sa vyrábala od roku 2004 až do roku 2006. Moja je modelový rok 2005, ale bola kúpená ako čisto nová v Bratislave v roku 2007. Cena novej bola približne v Amerike $7,000. Motor, ktorý sa v tejto štvorkolke nachádza, je dvojvalec do Včka zo 697 cm3, čiže 700. Výkon, ktorý výrobca udáva, by mal byť približne 46 koní. Označenie má SOHC. Maximálna udávaná rýchlosť výrobcom je 100 km za hodinu a rýchlenie z 0 na 70 je 5 sekúnd. Čo si myslím, že je veľmi pekné číslo na to, že to je 13-ročná mašina. Samozrejme, že už na nej vidieť, že má niečo za sebou, ale myslím si, že na to, že má 13 rokov, nemá nič prasknuté. Všetko je pôvodné. Naposledy, čo sa robilo, bolo len pretesnenie predného zadného diferenciálu. Menila sa pravá predná manžeta, ale inak, odkedy ju mám, som do nej nemusel vôbec špárať. Olej, ktorý do nej dávam, je 15V50 od Motulu. No a mením ho každých 1000 km. Myslím si, že to je tak ideálne po tých 1000 km. Váha tejto štvorkolky je len 275 kg, čiže patrí k tým menším, ľahším. No a váha prívesu, ktorého môžete ťahať za ňou, by nemala presiahnuť 678 kg, ale povedzme si pravdu, že kto to dodržuje. Táto štvorkolka je vybavená technológiou KEBC, to znamená Kawasaki Engine Brake Control. Vpredu má MacPherson tlmiče. Môžete vidieť. Dal som na ňu tieto perfektné gumy, som s nimi naozaj spokojný. Sú to Terracrossy, vyrobené v Amerike. Teraz majú približne 70% dezénu, ale pozrite, je to úplne paráda, fakt paráda, perfektne držia, som s nimi nadmieru spokojný. No, keď mi donesete aj vy štvorkolku, budem sa vás pýtať podľa vás, aké sú jej klady, aké sú zápory. Takže ja, čo vám poviem, klad na túto štvorkolku je rozhodne kvalita, pretože vyrábala sa v Amerike. Nikdy som s ňou nemal žiadny problém, čo sa týka elektriky alebo nejakej mechanickej časti vôbec. Nedávno som dával ultrazvukom čistiť karburátor. To bol trošku problém, pretože mi ho zle zložili. No a štvorkolka nechcela poriadne ísť. Nakoniec sme to s ocinom rozobrali. Zistili sme, že tam chýba jedna podložka. Jedna podložka narobila problémy. No a zápory, ktoré by som vám povedal, tak rozhodne je len tá zadná náprava. Pretože není nezávislá, je takto pevná. No a napríklad Brute Force 750 má nezávislú, čo je, si myslím, oveľa lepšie, ale tak zvykol som si už na to. Kawasaki má jednu takú vec, ktorú asi nemá žiadna iná štvorkolka. Je to uzamykanie predného diferenciálu cez takúto páčku. Nemáte to tlačítkom ako hoci inde. Proste takto to zatiahnete a teraz máte zamknutý predok. A zamknutý predok je dovtedy, dokým mu držíte. Keď ju pustíte, tak sa odomkne. No a samozrejme 4x4 sa zapína tlačítkom. To je už úplne jasné. No a má aj štartovanie na rukou, že sa dá naštartovať, ale ešte sa nám to nikomu nepodarilo. No a ešte by som vám možno povedal jeden zápor, a to je ten, že má problém s pitím, pretože si vie potiahnuť na 100 km 15 litrov, čo je, si myslím, dosť na to, že má len 270 kg. No ale tak, keď chceme opice, musíme mať na banány, takže myslím si, že je to ešte v pohode. Dúfam, že sa vám video páčilo, čoskoro sa znova uvidíme. Už mám dohodnutého kamaráta, ktorý má Linhai M550L, myslím, že je to rok 2019, takže určite sa máte na čo tešiť. Takže zatiaľ ahojte.